Dai dole, dai dole. Da che fa? Damo. Sai di essere molto stava. Ah, skončili sme, ty boji. Soko, ďakujem za ružičku. Ticho, ticho. Nie, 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 nič teraz. Ľudia, vonku. Dobre, ráda. Náš safe, náš. Na to môžem zahrať s vami a pozeraj si lepšie zbrani, kámo. Ja sa snažím. Kámo, tie lovní zbrali. Tak bossa máme dole. A jeho kompánov tiež. Kámo, tak to tu je. Kámo, ja neviem, jak sa vyjde pre blbúka mi útočiť. Ja si na to prídem, tak nemám aj na to. On tu má ešte kole dúzadu. Dole. To viem, čo to. Tam netuším, jak si máš. Ty kokse, jaký som slepý. Dole. Ja viem, ja som ho zabil. Koko, no, to si hej, vážne, nič roši. Kámo, ja som asi mŕtvý. Není si, on je mŕtvý. To je, práve som ho dorazil. Čo je? Vidím, to boli normálni hráči, len boli nejaké krivy. Hlavne sa vyhrali. Dobre ohodnotení, dobre. Ale ani raz ma netrafili. Počujem, a teď ja skočím z nejakej veľkej výspy, otvorím padák? Neotvoríš. Neotvoríš. Zistíme. Ja som to skúšal. Neotvorím. Poď ma uživiť. Da... Koľko trafená srnka. Zlala mi tu. Jedného pochnotova, ono je tu vyššie. Nie je dobré. Ty kokso, jak som mu. Ty one? Kámo, máš čo robiť? Ja ho nevidím. Ani tam vzadu je. Tam sa schováva. Tak si zoberiem toto. Dobre, sused si dole. Padol. Aha, korunky. Paráda. Tak si ma vybavrem. Tak tam sú dvaja, tak. Ďakujem, a ja som ho zvládol kráľ. Vyšiel motor, čo som to poslal. Je môj. Môj, ja som ho zvládol. Ale kill mám ja. Nie, ja. Dobre, nebudem sa tu vádiť, áno, nebudem sa tu vádiť. Vyšiel len zrazu na zemi. Tak ale čo musíš nabíjať? Dole. Nastane ľudí? Hej, jedného som dal dole. Idem po ňom. Hej, ty pekný, ale to odhralo sa do tých dienerí. Ty kokso však! Potrestil? Á, dole. Pekne. Zabil to, to už bol na zemi? Ďalší si tam. No, hráme Zero Buildy. Hej, hráme Zero Buildy. Predo mnou. Jeden knot. Kok sa ta... Aba tam ponori, tu sú mi tímeti. Kurci, ja vás potom budu skúsiť s ním snackovať.
frajer, abakas. Ani ne. Takže budeš tu asi ze Trixem. Tam som videl voľako. Ale, a stáva. To si tam tady, to si tam abakas čakaj. No, môžem ísť tak. Svíčky fajčiť. Mne by zajímalo, kdo vám dáva řidičáky v dnešnej dobe. Ja toto pýtam už dávno. Točil si Zetrix? Ďalšia otázka tu bola. Ja ho ešte nemám. Musíš poriešiť, volačo. Pozor, niekto, pozor. Ale nie! Ja som ho za... Počkaj, vola, kto sem ide. Myslím, že máme menší. Máme menší problém. No ja bol, to som gečko. Poď na ostrov, poď na ostrov. Obaka, poď na ostrov, za tebou. Počkaj, počkaj, nemôžem, mám tu prácičku. Jo! Čo tam je? Je dole. Je dole, chlapec. No, to sme v ríti. To si spravil rozkol. Čo som si tam myslel? To si spravil rozkol. Díky. Á, nie. Mal lepšiu zbraň. Kokso. To som nespravil, na som si plnil. Návnadu zemňa spravili, dobre. Dobre, to si zapamätám toto. Návnadu zemňa spravili. Fak, díky. Dobre, super, aj tak. Pekne. Kávo! Chlapci, ja si musím pobrať na... Poď sem, Abakas, ja ti ho hodím. Hodím ti ho. Kde si? Hop. Počkajte, však tam máte henten. Máte tam ten obžívač. Viešte ma obživiť, máte ho tam. Dobre. Kávo, zober. Kokso, ja ti vôbec ho netrafím. To bolo... Každý jednoho zabil. Rovno do papulí dostav. Jako to ti napísal ako výzvu do súboja, alebo... Nie, nie, že tu s ním hrával sem tam. Taký jaj. 83 level. Lebo ja som mám dneska v komentároch takého experta, čo sa mi vysmal do papule, ešte ma nazval aj Magorom, takže víš. V momente vyfasoval ban. Dúfam, že mi tam neho volá, keď zbrania mi som s tým... Za tebu! Za tebu! Majky, čau! A sme mŕtvi. Je tam vín. Vyhrali sme! Druhý vín. 20 HP mi zostalo, ani raz ma netrafilo. Dobre. Kámo, ja som low. Čo si? No, ja som proti. Prečo si vystúpil, Lope? No, lebo si sa tam mixoval, jak trafená kačica na roli. Není. Tak ale čo musíš prebíjať? Dáme za tým autom. Ani ani sám ešte ubočka takto dáva. Dole. No ešte ubočku dáčka. Dole je. Na boku. Počkaj, ja ho dorazím. Minus 21. Dole. A to sú reálni hráči. Nechod za nimi, že dostaneš. Nevidia ma. Jeden knoč. Jeden dole? Pefne. Haha, kámo. Jedného som zabil. Ale ja sa nebudem schovávať, ja chcem strieľať. Mám... To sa ti to moc nevyplatí. Moment prekvapenia. Aha. Tak moment prekvapenia je tu. Hej. Počkaj. Poď dozadu. Počkaj. Počkaj.
Kámo, ty půjdeš! Nahoře je dole. Daj si to tak do seba. Ty si mi bol zaviť, čo? Po tebe. Tak ale... Daj ho dole, daj ho dole. Je to tam. Vyhrali sme, chlapci, konečne prvá výhra. Korunku, na čo tieko? Ja mám, počkaj, ja hodím ju Abakazovi, počkaj, Abakaz, počkaj. Na čo tieko? Ešte nemal win. Počkaj. Ty si ešte nemal win, jak vyhráme, tak budeš mať korunkovi. Počkaj, hodím ti korunu. Na to mi nezejde. A kde ste? A ty ma healuješ! No jasné, tak bez toho sa nedá. To sa je naložené. Tuto, zober si. Toto sa mi ľúbi. Zober si ju. Dobre, parada, idem. Ja budem svítiť za tie fony. Ježíšek. Nás tu nechajú zdochnúť. No to sú pekní kamarádi teda. No to sú. Pri nás. Idem. Pomoc. Celý tým. Ty nechoď. Poď preč. Abakas, nechoď tam. Aj. Je tam celý tým potom. Joj, sorry. Hey! Našiel som ťa autom. Kámo. Sorry, to som nechcel. Fajn. Hej, kde si, skade? Skadiaľ. Jo! Pekne, Mario. Dáme. Pekne, Abakas. Všetko sme ti vybrali. Poďte džombať. Dobre je klip. To sa môžeš pridať, to je akože pre skupinu. A to jak spravím? No keď dáš na mňa, tak ti tam bude písať F alebo niečo a zmačkne, že budeš tancovať s nami. Kámo, tak to je naložené. To je naložené. No počkaj chvíľičku, idem odpísať ešte. Pôjde. Je dole! Oho, pekne! A to som tu ani nebol. No vidíš to. Som... Aha, vidím ťa. Zas, ty kokso, zas nemám náboje. Počkaj. Chcel som ti ho hodiť. Tak vyzberaj si náboje s ním. Toto väčšie, jaj, dva náboje mám a jeden strílať. Lajna musí byť. A to je jedno, či je hnedá alebo bíla, ne? No tak. To už. A slidy, toto sa mi ľúbi na tomto zimnom onom. Už to mi tak dojde, ide po line. Začkaj, ja si dám kukuricu. Tak ale teraz, keď žereš kukuricu! Pekne. Máš kill. No, konečne. Čo mal? Čo si mal? Kamaráde, čo mal? Á, fialky. Dosť tu mal toho. Chci ťa zabiť. Mňa? Hej. No, dorazí ho. Až máš aj ty nejakého zabitého. Nijak sa šúla. Akurát si mi čo cez streľbu prešol. Tak je dobre. Ja nezabiješ, ale ihej. No veď, vykúkni, tam je jeho kamaráta. Wow. Boss. To potom ťa dá do takého trezoru. Aha. Ha, je dole. Ale to bol jaký jednoduchý boss, ne? No, on akože není nejak zložitý. Zoberieme kartu a ideme si
otvoriť trezor. Kámo, o tomto som ani nevedel, že to tu je. Je také jednoduché. No, už také, takéto parádne veci sú tu. Škoda, že ti to neostane. Dobre, počkaj, že teraz si musím zobrať toto na miesto hrtova. Tuto si zvedar juicy. Ačkaj, berem peniaze. Ber peniaze, ak nemáš peniaze, peniaze sa vždycky hodia. Kámo, jackpot, jetko. Ja som tým skáp, aj ty skáp. Jackpot, ver. Zober si potom túto zbraň. Aha. Lepšiu nejakú. Vždycku, či jak sa tomu vraví. Ja tiež neviem, dlho to nehrám, tak neviem tiež, jak sa tomu nadáva, tým zbraňam. A to jedno. No je pravdepodobne asi mytická zbraň, to je. Patrick Vondena, čau. Dobre, tak to mám. Ďalší je hore. Hej. To moje prebíjaní. Kde? Sem hore utekal. Ja vždy tiež. A hej ne. Tam išiel. Ja vždy tiež dojedu na boje. Vždy na to skapem inač. No a ja. Čo tuto išiel za ten roh? Poď ponaháňame ho. Zas nemá náboje. No čo je, čo si neskapal? No veď preto. Mážo? Hej, mám. A mne došli náboje. Á, tu už je zabava. Oho, tu ešte jeden tým tu je. Či? Čo to zmenilo do trojky? Lebo to bol každý z iného týmu. Viem. Také sa... Tu je dole. Je. Kámo, jeden, tak. Ne? Tak tu ide druhý za okrem. Dole. No to mi nepomôže. Kámo, ale tam... Jaj! Jeden je dole. A je druhý. Sú tvoji. Tak sú dole, no. Už som ich zabil. Pokiaľ vím, tak videl som tu len jeho behať. Ej, stále, stále. Vidím, ako dostanem ja. Máš tu ešte niečoho, či bol sám? Neviem, ale ma... Tu sa plazí. Poď za mnou, tu sa plazí. No ja viem, ale že či to nie je ešte takto iný. To je ako teraz to mám opustiť stanovisko len za to, že... Aha. A dostanem na frak. Jeden dole. Aha. A ja som dole. Myslel som, že ho ucápem, ale neucápal som ho. Je dole. Nie dole! Jody, to díky za ružičky. On si dole mám nohy, mňa šlahne. Neotvore sa mu padák. Potrebujem help. No, už som dead. Daj ich dole. No. Ma dorazil. Kámo, ten stávam rakodrap, hej! No tak proti nemu tak... Asi čo? Ja som si ho nevšimol. Kámo, s brokovnicou na diaľku, jasné. Keď nevyskúšaš, nevíš. Nemám nalútené. Hlavne nemám ryť. Aha, on mi prestrel z toho mate. Zastava!
pojď dole kámo. Aby on teba nedal dole. Tuto vole, kde je? Tak počkaj na mňa, nie, že zomreš. A? Dole! Kámo, ľudia, ja chcem pomoc. No počkaj, ja tu mám toho pána. A jedu po tebe ďalej. Pekne. Ide mu ďalší dozadu ďalší. Zarazil toho? Povedz, to je nejaký staviteľ. Aha, dostal. Tak ale! Je dole. Ja som jaký slepý, hej! Keď sa s tým, a zás po mne. Jaký slepý? Ešte jeden tu je. Dočkaj, to si ty. Kde je? Je dole. Jako vážne, zás ideš beze mňa. Hej! Bola to po nás strila. Je dole. Dobre. To sú voľaké, one tu lítajú, to čo je? Neviem, ale ja na Discord zaujímal, že prečo vidíte tie čau. Česky. Počkaj, vyskíme, čo to je. To meráme, že v tom boosteru, kde máte na výber veľa, hej, oplatí sa to kúpiť. Ja sa tam čvachtáš, poď sem hore, tu je slupik. Poď ľúti. Kde sa dajú zebrať skiny okrem toho, aby si ich kupoval? Len vyhrať sa dajú, alebo len kúpiť? Ale vyhrať, alebo ešte keď má Fortnite nejaký event. Napríklad mal teraz Vianočný, tam sa mohol získať skiny. Jaj? Ja tu ešte niečoho mám. Prhám pek. Na! No ja som stával sa tu predo mnou, ale ja ho nevidím. Ďalší dole. Čo si vyzabíjal všetkých botov? Neviem, bola to... Čo ja viem, či to bol bot. A nebol to bot, plazil sa po zemi a bot sa ti po zemi neplazí, tuším. No to neviem. Nevíš?